Ahojte, detičky. Dovolte mi zoznámiť vás s mojkáčikom Zajačikom a jeho mamkou, ktorá mu pomáha stať sa najlepším mojkáčikom na svete. Vypočujte si dnešnú rozprávku o tom, prečo máme jesť ovocie a zeleninu. Pekne si ľahneme a pripravíme sa na počúvanie rozprávky. Hlavičku si položíme na vankúšik. Zatvoríme očká. Jazyček dáme za zúbky, aby si aj on oddýchol. Zamkneme rýchlo pusinku na kľúčik a odhodíme ho najďalej, ako vieme. Samozrejme, nehýbeme ani brúškom. Aj to si potrebuje pospínkať. Pomaly si položíme obidve rúčky. Nezabúdame ani na pravú a ľavú nôžku, ktoré pokojne položíme na postieľku. Výborne, ste šikovní, ide vám to úžasne. Tak a môžeme začať. Mojkáčik, ako všetky detičky, má veľmi rád sladkosti. Jeho mamka preto často opakovala: keby si mal tak isto rád ovocie a zeleninku, ako máš rád sladkosti. Mojkáčik sa opýtal: prečo si praješ, aby som mal tak isto rád ovocie a zeleninku ako sladkosti? Ešte predtým, ako mu vysvetlila, opýtala sa ho: chcel by si byť rýchly, veľký, zdravý, mať dobrý sluch, pamäť, čuch a zrak? Mojkáčik vykríkol: áno, samozrejme. Chcel by som byť rýchly, veľký a aj zdravý. Ale čo znamená mať dobrý sluch, zrak a čuch? Mamka mu najprv vysvetlila slová, ktoré nepoznal. Sluch znamená mať zdravé uši, aby si dobre počul. Zrak, aby si dobre videl. A čuch je na to, aby si s nožtekom cítil vôňu. Hneď ako si vysvetlili, čo znamenajú nové slová, otvorila mamka knižku a začala mu ukazovať obrázky rôznych zvierat. Bol tam napríklad kôň, ťava, papagáj, slon, srnka a ďalšie. Prečo mi ukazuješ tieto zvieratká? Opýtal sa a mamka mu hneď vysvetlila. Ukazujem ti ich preto, lebo sú všetky bylinožravce. Vieš, čo to znamená? Mojkáčik kývol plecami a preto mamka pokračovala ďalej. Bylinožravce sú zvieratká, ktoré jedia iba ovocie a zeleninu a ešte rôzne druhy rastlín. A keďže si povedal, že by si chcel byť veľký, rýchly, mať dobrý zrak, sluch, k tomu ti nepomôžu sladkosti, ale ovocie a zeleninka. Vysvetľovala ďalej. Slon je veľký a je iba rastlinky. Kôň je silný, dokáže ťahať koč, kde sedí plno ľudí, ktorí sú ťažkí. Jeho pán mu dá za odmenu jablčko alebo mrkvičku. Papagáj je múdry. Ako jediné zvieratko vie rozprávať. Má rád hrozno, pomaranč alebo mrkvičku. Ťava je tiež bylinožravec. Vydrží dlho bez vody. My sa to síce nevieme naučiť, ale ak by si bol smedný a nemal by si so sebou vodičku, dal by si napríklad melón. A už by si taký smedný nebol. Škrečok je tiež rýchly, ale nie zo sladkostí, ale zo zeleninky, ktorú žerie ako napríklad mrkvička alebo kukurica. Mojkáčik sa opýtal: a čím sa živí zvieratko, čo dobre počuje, čo dobre vidí? Mamka mu odpovedala: dobre počuje a vidí napríklad srnka. Keď sa niečo v lese pohne, počuje to, obzrie sa a rýchlo utečie preč do bezpečia. Vtipné sú opice, keďže banány sú sladké, z ktorých majú dobrú náladu a tak robia všetkým naokolo srandu. Nemusia ani jesť sladkosti a vďaka banánom majú dosť energie na to, aby dokázali skákať zo stromu na strom. Majú preto aj dobrý zrak, aby videli každý konárik, ktorého sa chytia, aby nespadli z veľkej výšky. Už si to budeš pamätať, prečo jeme ovocie a zeleninku? Áno, mamka, budem. Ďakujem, že si ma opäť niečo nové naučila.
Teraz, keď bude mať na tanieriku jablčko, mrkvičku alebo nejaký banánik, zjem ich všetky a budem po nich rýchly, múdry, veľký. A nakoniec si ešte zopakujeme. Čo sa môj kačík v dnešnom príbehu naučil? Prečo máme jesť ovocie a zeleninku? Naučil sa, kto je to bylinožravec. Vie, čo jedia koníky, aby boli rýchle a silné. Takisto ako aj slony a hrochy. Keď sme smední a nemáme vodičku, nevydržíme dlho bez vody ako ťavy. Pomôže nám zjesť napríklad melón, nie cukrík. Keď si dáme banán, vylepší nám to náladu a budeme vtipní ako opice, keďže tie majú najradšej banány. Dobrú nocku, sladké sníčky ako cukríčky.